Čaute. Vítam vás pri akordickej variácii k piesni Tota Helpa. Takže nezdržujem a ideme rovno na vec. Pravú ruku vám zahrám samostatne, pretože sa jedná o ťažšiu variantu, kde budú trojzvuky, štvorzvuky a tým pádom budú tam aj skoky. Takže budem to hrať pomaly, tak aby ste to potom všetko stíhali. K ľavej ruke poviem len toľko, že sa tam takisto mení akord v závere z molu na dur a potom naspäť na mol. No a ja si myslím, že môžeme prejsť rýchlo k záveru. V závere tejto ultra mega krátkej turbo fantastickej ešte neviem akej všelijakej možnej lekcie vám všetkým veľmi pekne ďakujem za to, že ste si pozreli toto video, že podporujete tento kanál tým, že dávate prípadné páčiky videám, ktoré sa vám páčia, že dávate, alebo že ste dali možno vy, možno vaši známi, možno ešte tí, ktorí tam nie sú, tak jednoducho treba dať zvonček, odber, aby vám už žiadne ďalšie video v budúcnosti neuniklo. A ideme si to teraz zahrať. Tak ešte raz, ak sa vám toto video páčilo, páčik, odber, zvonček, aby vám už nič ďalej neuniklo. Pozrite si prípadne jedno z týchto videí a vidíme sa spolu pri ďalšej z lekcií. Dovtedy do cvičenia.